štartovné číslo 10. Tak pocity sú zatiaľ veľmi dobre, trate sa mi páčia, asfalt mám rád, zatiaľ sa mi to tak zdá. Už to peče chcem už hodiť za hlavu, pretože už dosť bolo tých výletov mimo trať a teším sa na zajtra, no základ, že dojdeme, povozíme sa, užijem si to a budem rád. Ríša otoce. Tak spokojno sme došli celkovo, takže prvé som si to oťukával, že čo to je vlastne, jak to je a druhú sme trošku pridali, ale výsledkovo to není ono, ale ja som spokojný veľmi, pretože bez krizovky, bez všetkého v kľude, dobrá jazda, perfektne. Všetko v poriadku. Zvykám si, hľadám sa zás, bo neviem sa nájsť, ale dobre. Kľudne sa, ide sa, užívam si to, takže v pohode. Šťastne som chceli, bez škrabanca, bez všetkého, aj keď trošku bol malšie, ale dobre, perfektne. Spokojný som jak s traťami, s ľuďmi, so všetkým.